Aha. Ale fakt, ty kokos normálne to začal hýbať, aha. No do píče, už musím stávať. Vidíš? Jak sa ráno. Ktorý tam bol, on sa asi zasekol na slnku, lebo ja nemal vodu, vieš. Načapujeme normálne. Dajme mu ešte vodu. Alebo nemáš oný nôž, skúšam, že by sme zrezali. No, pozrie, niekto to prebral. Má nejakú hlavu dodrbanú. Teraz hodí šavlu pre ďalších ješkov, vieš, to sa z toho najebu a také. Škrábe. Máš, plné, ale... Ty vole, vidíš, to sa prebral. No má na hlave niečo, aký by oné bol. Špulaný na štúke. Keby som bol tak. Niekto pristúpil. No hlavu má nejakú do neba, no? Niekto ho oholil trochu. Teraz na tom hovne leží. V sračkách. Zbytý je jak brok. Je zbytý, hej, jak babeta. A ne, ono, že online. Že online. Prebral, tak dajte pivo, on to rozchodí. Ale však sa potáca, pozri. Však tu ješkovi utekali. Jak banán do kríma. Potrebuje kofeínku. Ja by som dneska jednu skladbu venoval ješkovi. Tak by som bol na vaše. Jabúčka, hada mu donesť. Už pozerá, že čo sa je. Dajte mu, hlavne mu jablka nedávajte. Má tam, vieš? Lebo trhá sa, on nemá tu rozhodne. To ste s ním porobili. Asi je super. Zatvára oči, spí. Citrón mu môže dovesť. On našiel flašku s borovičkou a vycúcali celú. Neviem, jak sa ten